dvaja kamaráti z východného Nemecka. Idem do San Francisca. Mohli by sme ísť stopom. Za 2 týždne to zvládneme. Prichádzajú do Ameriky. Germany. Yes, yes. You're a Nazi. We are communist. Free communist. 2 tickets San Francisco. $320. To je všetko, čo máme. Direction San Francisco? Why not? Yeah. No tu ich čakajú samé problémy. Vodičák, vodičák. Put your hands on the roof of the car. Bože. Už večnosť som nejedol. Hej, to je kaktus, dajú sa jesť. Vždy pripravený. V pondelok o 20:25 na Pluske.